Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujem sa PHP. To je imperatívne programovanie, ale v tejto lekcii zabrusíme na chvíľu do sveta reaktívneho programovania. Čo je programovanie orientované okolo toku dát, okolo zmien týchto dát, sledovania týchto zmien. Najlepšie si to ukázať na Exceli. Tak si otvorím Excel a tu si vytvorím ako keby premennú A, premennú B a premennú C. A teraz do premennej C budem vkladať súčet tých dvoch premenných. Premennej A a premennej B. Tu dám, dajme tomu jednotku, tu dvojku a tu budem očakávať výsledok. Čiže súčet tejto bunky plus tejto bunky. 3. A teraz reaktívne programovanie funguje tak, že keď zmením hodnotu, dajme tomu premennej A, tak sa mi zmení aj hodnota premennej C, pretože záleží na Ačku. A záleží aj na Bčko, takže keby som zmenil Bčko, zmení sa mi aj výsledok v Cčku. Toto je podstata reaktívneho programovania. Takže otvorím krvavý terminál, prejdem do priečinku PHPčko, otvorím si tu Visual Studio Code a ešte skôr, ako sa dáme do toho reaktívneho programovania, by som chcel zdôrazniť, že tie metódy get a set sú dôležité, keď chceme pristupovať k súkromným vlastnostiam zvonku triedy. Samozrejme, keď pristupujeme k tým vlastnostiam znútra triedy, tak nepotrebujeme žiadne get set. To si môžeme ukázať aj tu. Pridáme sem do konštruktora ďalšiu vlastnosť, tú vlastnosť schopnosť. A ukážeme si aj, ako nastaviť defaultnú hodnotu, keď nezavoláme ten konštruktor s danou vlastnosťou. Takže tu pridám defaultné nastavenie, to môže byť neurčené. Alebo keď je to schopnosť, tak neurčená. A môžeme to aj nastaviť, takže ten ukazovateľ na objekt this, pseudopremenná this, vlastnosť schopnosť, ktorú nastavíme na hodnotu premennej schopnosti, na túto hodnotu, alebo na neurčená, ak nám nič nepríde. Čo nám nepríde, pretože keď potom v tom indexe vytváram tie objekty, tak zadávam to iba 3 hodnoty. No a dám si to aj zobraziť tej premennej, tej funkcii metóde zobraz sem. Takže ďalšie echo dáme schopnosť dvojbodka, dáme this, prístup k vlastnosti schopnosť a dáme tam aj br. Bodkočiarka, tu má byť S-ko. Malo by to byť všetko, takže môžem to uložiť a ešte trochu upravím aj toto. Tu som už pridal ďalšie br, ale to radšej zruším a pridám ďalší riadok echo,
kde dám tie minusky, pomlčky. Takže uložím to a spustím si server PHP S127.0.0.1 a port 8080. Prejdem na stránku, zväčším si to a dám aj lupu na 200, už je. Takže vidíme, že nám tu pribudla vlastnosť schopnosť v obidvoch objektoch. Naskôr je nastavená v obidvoch objektoch na neurčená. A keby som si dal znova zobraziť toho prvého hrdinu, tak už by tam bola táto vlastnosť. Tak môžem to tam pridať. Ešte raz zavolám pre hrdinu 1 tú metódu zobraz. Alt Shift K dole. Mal som použiť aj Shift, som to chcel nakopírovať, takže to musím vrátiť naspäť. Alt Shift a šípka hore. A teraz toto presuniem naspäť. Bolo to, myslím, tu. Tak manévre sa skončili, uložím to a obnovím stránku. A vidíme, že po druhom volaní metódy zobraz už Nullfar Cryptag má schopnosť. Ešte odpoviem na jednu otázku, ktorá sa objavila v čete, že akého typu je táto premenná vlastnosť. Tak môžem si to dať jednoducho zobraziť. Echo, získaj typ. Myslím, že to všetko zmalím. A chceme získať typ pre premennú vlastnosť. No a napojím to ešte aj na reťazec bara. Pomocou bodky robíme v PHP konkateláciu, spájanie reťazcov. Uložím to. Obnovím. Typ je string. To však neznamená, že by mohlo fungovať nasledovne. Že by sme, dajme tomu, mohli písať okolo mena úvodzovky. Alebo okolo schopnosti, lebo o tú schopnosť sa jedná. Tak takéto niečo nefunguje. Už vidíte, že nám tu priamo v editore píše chybu. Tá metóda, magická metóda set alebo get z tej hodnoty, tej premennej vlastnosti vybere len ten vnútrajšok bez tých úvodzoviek. Takže toto by malo byť hotové. Vytvoríme si nový súbor, kde vytvoríme novú triedu. Nazvem tú triedu R. R.php. A môžem to hneď aj začať vytvárať tú triedu. Takže trieda, meno bude R. A vytvoríme si tam tri súkromné premenné. Pretože to reaktívne programovanie budeme simulovať pomocou magických metód get a set. Takže súkromná premenná Ačko. Súkromná premenná Bčko a súkromná premenná Cčko. Pridáme si aj
konštruktor. Takže to je funkcia. S menom konštrukt má to byť podtržitko. Tá funkcia bude prijímať 3 argumenty, vlastne len 2. To C-čko sa bude vytvárať vo vnútri konštruktora. Takže ideme vytvárať tie vlastnosti. Pseudopremena this, ukazovateľ na objekt, ktorý volá konštruktor. Konštruktor sa volá automaticky. Takže vlastnosť A nastavíme na hodnotu tej premennej A. Ideme ďalej. Vlastnosť B. Až tam som si uvedomil, že prečo mi to všetko píše takto na bielo. Zabudol som na tú úvodnú značku PHP. A farby máme späť. Takže this. Teraz ideme nastaviť premennú vlastnosť B na hodnotu premennej B a vlastnosť C vytvoríme priamo v konštruktore a do C-čka uložíme to, čo je uložené vo vlastnosti A. Plus to, čo je uložené vo vlastnosti B. No a teraz si dáme nejakú funkciu zobraz, podobne ako sme to mali v minulej triede, takže funkcia zobraz. Aké bude jej telo? Bude to echo. A zobrazíme najskôr hodnotu premennej A. Takže toto bude obyčajný text. Počkaj, aby to bolo obyčajný text, tak to musíme urobiť inak. Použijeme nie takéto úvodzovky, ale apostrofy. Vtedy sa nevyhodnocuje obsah premenných, keď použijeme apostrofy. Sa to dá presne tak, ako vidíme tu. Konkatenácia s obsahom premennej alebo obsahom vlastnosti A. Takže tu musí byť ešte toho viacej. This takto. A podobne to urobíme aj pre zvyšné dve vlastnosti. Takže Alt, Shift a šípka dole. Tu bude Bčko.
gdje C-čko. Zobrazenje by sme mali. A ešte tam pridám aj všade br, aby to bolo pekne pod sebou. Takto a Alt. Takže znova musím dať bodku, obyčajný apostrof a tam pridáme všade br. Dočasne zmením tieto vlastnosti na verejné, aby som si vyskúšal, či nemám nejakú chybu v programe. Takže dáme public. A ideme späť do indexu a dáme si to všetko vyžiadať ešte pred tým hrdinom. Takže vyžiadame si súbor s menom rko, r.php uložím a idem si vytvoriť inštanciu toho objektu r. Takže dáme objekt 1. Originálny názov. Lebo môžeme tomu dať čísla. Takže nové R-ko a zavoláme to s premennými, s hodnotou premenných 1 a 2. Uložím to a idem to vyskúšať. Obnovím stránku. A nič tu nevidím, pretože som nezavolal metódu zobraz. Takže objekt čísla a zavolám metódu zobraz. Vďaka tomu objektovo orientovanému programovaniu môžem používať rovnaké metódy, ale pri rôznych objektoch, pri objektoch patriacich rôznym triedám sa vykonáva vždy iná činnosť. Takže obnoviť. Nezobrazili sa mi žiadne hodnoty tých premenných. Kde je chyba? Takže rko php echo ačko his a, pretože tu nemá byť ten dolar. Takže alt dolar preč. Zaujíma nás vlastnosť a nie hodnota premennej a. Takže obnovíme. Máme tu 1, 2, 3. No a teraz, keby sme zmenili, dajme tomu hodnotu tej premennej a. Takže ideme na to a zmeníme mimo tej triedy hodnotu premennej a. Je verejná zatiaľ, takže nebudeme mať žiadny problém. Takže máme objekt čísla a nastavíme hodnotu premennej a na 4. A dáme si znovu zobraziť tie čísla. Všetky. Takže Alt, Shift, šípka dole.
ešte nižšie. Počka, nie. To som nakopíroval toho viacej. Takže toto vymazať. Toto vymazať. A teraz to idem. Nakopírujem to teda ešte raz. Alt, Shift, šipka dole. A teraz už len Alt a šipka dole, aby som to presunul. Tak. Takto som to chcel. Uložím to. A ešte trocha upravím to zobrazenie. Nakoniec dám ešte tie moje obľúbené pomlčky. Na konci bodkočiarku, pomlčky a br. Uložím to a idem sa na to pozrieť. Takže najskôr boli hodnoty 1, 2, 3, ačko som zmenil na 4, ale hodnota vlastnosti B ani C sa samozrejme nezmenila. Sme pri imperatívnom programovaní. Takto to funguje vo všetkých bežných jazykoch. JavaScripte, Java, C-čku. No a ako to urobiť reaktívne? Ako to urobiť, aby sa tu zobrazilo v C-čku 6? No a na to využijeme tie magické metódy get a set. Tie fungujú iba s privátnymi metódami, takže to zmeníme. Teraz neviem, či treba zmeniť všetky tri. Stačí len tieto prvé dve, k tomu C-čku nebudeme zvonku pristupovať. Tak pridáme prvú magickú metódu set. Tá potrebuje až dva parametre, vlastnosť a hodnota. Takže vlastnosť a hodnota. No a tu nastavíme pomocou pseudopremenej his. A teraz tu bude ten dolar, pretože nás zaujíma to, čo sa skrýva v tej premennej vlastnosť. Čiže to bude Ačko alebo Bčko, pretože iba tie dve vlastnosti budeme meniť. A nastavíme to na to, čo nám príde v Ačku, v premennej A. Ešte si vyskúšame aj funkciu get. To je funkcia určená na čítanie súkromných premenných z okolia triedy. Priamo v triede to samozrejme nepotrebujeme. No a tu nám príde iba meno vlastnosti, ktorú chceme čítať. Či chceme Ačko alebo Bčko. A tu to nastavíme na this a budeme vracať hodnotu tej danej vlastnosti. Budeme to vracať, tak tu treba return. Možno, že túto funkciu get ani nebudeme potrebovať, pretože hodnotu tých premenných zobrazujeme pomocou funkcie zobraz. Takže si nás overíme, že všetko funguje tak, ako má, aj s tou zmenou na privátne vlastnosti, tých vlastností A a B. Obnovíme to. 4, 2, 3. Funguje to tak ako predtým. A teraz ide to najkrajšie.
keď nám príde požiadavka na zmenu hodnoty nejakej vlastnosti, tak zmeníme hneď aj hodnotu toho súčtu. Takže pseudopremenná his a zaujíma nás vlastnosť C-čko. A to C-čko nastavíme podobne, ako to bolo tu. Nie podobne, presne takisto. Takže v C-čku bude hodnota vlastnosti A plus hodnota vlastnosti B. Uložíme to a teraz nasleduje moment pravdy. Takže zatiaľ to funguje klasicky. Zmeníme Ačko na štvorku, Cčko zostáva bez zmeny. Keď to dáme obnoviť, tak vidíme, máme reaktívnosť. Sme zmenili Ačko na štvorku a zmenil sa aj výsledok Cčko. Pridám sem ešte nejaký iný text, nejaký iný test. Zmeníme aj Bčko na nejaké číslo. Takže čísla a nastavíme Bčko na 10. Takže meníme aj Ačko, aj Bčko. Obnovíme stránku a vidíme, že Cčko sa prispôsobilo. Ešte vyhodím to get, pretože to vlastne nikde nepoužívam. Uložím a idem to vyskúšať, či mám pravdu. Funguje všetko tak, ako má. A týmto končím túto pre mňa veľmi zaujímavú lekciu. Ak vás zaujímajú frameworky ako Vue.js, Angular alebo React.js, tak toto je vlastne podstata ich fungovania. Ako vlastne dosiahli v imperatívnom jazyku, akým je aj JavaScript, reaktívne chovanie. Je čas vypariť sa.